Veľa ľudí má stále pocit, že dobré mechanické klávesnice sú drahá záležitosť. Na trhu už je ale viacej výrobcov, ktorí sú schopní ponúkať pomerne veľa muziky za pomerne málo peňazí. Jedným z nich je aj Dark Project, tak si poďme k tomu niečo povedať. Dnes tu mám klávesnicu Dark Project One 87, už má za sebou približne 2 mesiace a to, čo vám dnes poviem, tak to sú moje skúsenosti s ňou. Klávesnica sa dá celkovo kúpiť vo viacerých farebných prevedeniach a stojí cca tých 50 eur. Častokrát sa dá ale zohnať v nejakých zľavách za menej, napríklad ja som ju kupoval za 25 eur, no a častokrát ju vidím v zľavách okolo tých 40 eur. V balení nájdete okrem samotnej klávesnice ešte nejaké alternatívne keycapy a keycap puller. Telo klávesnice je síce plastové, ale celkovo pôsobí dosť robustne. Na spodku sú gumené plôžky, vďaka ktorým táto klávesnica nebude lietať po stole. No a máme tu aj malé nožičky, ktorými si môžete trošku upraviť sklon klávesnice. No a kábel je síce opletený, ale nie je odnímateľný, takže to beriem ako také mínus. Keď už ale prejdem k samotnému používaniu, tak prvé, s čím sa dostanete do kontaktu, sú keycapy. Tie majú CSA profil, ktorý je taký vyšší. Mne osobne nie je úplne najkomfortnejší, ale to už je vec preferencie. Materiál tu máme Double Shot ABS plast, to tiež nie je úplne ideálne, radšej by som tu mal PBT keycapy, ale aj za tie 2 mesiace používania zatiaľ nie sú nikde zošúchané a nejavia žiadne opotrebovanie. Legendy na keycapoch sú priesvitné, to znamená, že jednotlivé legendy pomocou RGBčka uvidíte, ale k tomu RGBčku nie všade je úplne rovnomerné, takže niektoré tie legendy nie sú osvetlené na 100%, ale pri klávesnici tejto cenovej kategórie im to dokážem odpustiť. Samotné podsvietenie je celé nastaviteľné pomocou klávesových skratiek, s ktorými ja osobne som mal trošku problém na začiatku, ale to bol môj vlastný skill issue. Ale ak by ste mali rovnaký skill issue, tak je tu aj software, ja ale teda preferujem nastaviť si to priamo na klávesnici hardwareovo, takže to bola moja voľba. Čo je ale samozrejme pri klávesnici najdôležitejšie sú switche, stabilizátory, lebo to nám dodáva ten správny feel. Switche tu mám lineárne, volajú sa G3MS Sapphire, sú naozaj príjemné, sú namazané od výroby a nepôsobia vôbec scratchy. Dokonca pri týchto switchoch aj stem wobble je pomerne minimálny, čo ma celkom milo prekvapilo. Stabilizátory sú tiež namazané, to znamená, že sú veľmi plynulé, trošičku majú nedokonalosť a teda, že keď ich silnejšie stláčate, tak je ich počuť, ale zase pri klávesnici tejto cenovej kategórie som to do určitej miery ochotný prehryznúť. No a keďže má klávesnica floating design, tak bohužiaľ je trošičku hlasnejšia, ale nemáme tu žiadny kovový ping, taký ten nepríjemný kovový ping, takže to je veľké pozitívum. Zatiaľ sme tu mali veľa pozitívnych vecí, nejaké negatívne veci, no čo ma bohužiaľ naozaj sklamalo je, že táto klávesnica nemá hot swap, to znamená, že ak tam budete chcieť vymeniť switche alebo sa vám niečo pokazí, musíte tie jednotlivé switche prepájkovať. Pre niekoho by toto mohol byť deal breaker, ale pre niekoho, kto chce fakt slušne postavenú klávesnicu, tak ja osobne som s ňou bol naozaj celkovo veľmi spokojný. Okrem teda, ako som už spomínal, veľmi solídne spracovaného, aj keď plastového tela, tak tu máme aj pekný dizajn a celkovo to používanie, tá skúsenosť z používania bola veľmi príjemná a teda za tieto peniaze sa naozaj nemám na čo nejak extra sťažovať. Na nejaký štart, možno na nejakú prvú klávesnicu, to je naozaj veľmi dobrá voľba, pretože buďme k sebe úprimní, ja, keď som si kupoval svoju prvú klávesnicu, tak možno pred nejakými 10-15 rokmi, tak som takéto možnosti nemal. Ako ste mohli sami vidieť a dokonca aj počuť, tak tie obstojné klávesnice už naozaj nie sú len otázkou nejakých drahých buildov, ale dajú sa kúpiť aj lacno a veľmi dostupne. Ak sa vám takéto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber. Ak chcete ku klávesnici, či už tejto alebo inej nejakú myšku alebo podložku, tak kliknite na toto video. No a my sa zase vidíme ďalší piatok. Čaute.